Milí priatelia, základná organizácia Dúbnica pracuje v detskej organizácii Fénix pravdepodobne tak dlho ako moja organizácia, takže ja som veľmi spätá s touto organizáciou a veľmi s ňou rada spolupracujem. Pod vedením Soni Kačikovej sa nám podarilo množstvo spoločných projektov a poznám aj členov detskej organizácie Fénix Dúbnica, aj deti, aj študentov, aj dospelých vedúcich. Takže môžem potvrdiť, že táto základná organizácia si svoje ocenenie naozaj zaslúži. Je veľmi aktívna, inšpiratívna, moderná, spolu sme realizovali projekt Mladý youtuber, takže venuje sa stále aktuálnym témam. Naposledy to bola téma well-beingu detí, študentov, mládeže, respektíve mladých ľudí. Mňa však zaujal najviac projekt DOFE, čiže ocenenie vojvodu z Edinburgu. Sonia je človek, ktorý dokáže veľmi krásne motivovať mladých ľudí. Viem o tom, že jedna z jej bývalých žiačok je dnes úspešnou absolventkou zlatej úrovne, z čoho má ona veľkú radosť. A tento projekt, nepoznám nikoho, kto by dokázal tento projekt realizovať lepšie ako ona. Pre mňa je veľkou inšpiráciou a srdečne jej gratulujem a teším sa z jej úspechu.